musíme deti si dať dolu hlavu, že to vôbec nejde, no. Že to nejde, no nejde to, nejde to hlavu vožiča. Vám nejde dať dole hlava? No nie, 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 nie. Ani pu, nejde nikomu. Nie. Hyha, no už dobrý deti, ale mne ide. No tak nám to ukáž, ako to ide, Raťafák. Tak, tak to by chcel moju hlavu. No. No. Tak, poď, poď. Raz. Dva, tri! Zabrý s vami, Raťafáku, podaril sa mu to! No, veď ja mám ešte dve hlavy! Ešte dve hlavy? Dve hlavy! Ale on má deti, vy máte niekto ešte dve hlavy? Tri, štyri! Abraka, dobraka! Ó, zabrý s vami, Raťafákovi! Ďakaj! No! Toto je moja druhá hlava. No a tá ďalšia, si povedal, že máš ešte dve hlavy. No, kde je? No. Tak deti, rýchlo, ešte raz. Abraka, dabra! Ó, zatriskajme Raťafákovi, má dve hlavy. A to je moja tretia hlava. No, tak ale Raťafák, teraz si nás úplne poplietol, pretože ste teraz vlastne dvaja Raťafáci a tu na je hlava, ktorá patrí nášmu známemu Raťafákovi Plachtovi a tieto dve hlavy, ako sa volajú a odkiaľ sú, no, ja tomu vôbec nerozumiem. Ale deti, tak táto hlava sa volá Dušan Štauder. Výborný zatlíš za mi, Dušanovi. A táto hlava sa volá Štefan Kulhánek. Aj tej za Štefan. To som vlastne ja, slniečko na rukavičke. Ja mám niekoho, kto za mňa rozpráva, smeje sa a má vás rád? Alebo som to iba ja samé? To prosím neviem a je mi z toho smutno. Ak by ste sa niekedy dozvedeli, na koho ruke ja, slniečko, svietim, tak mi to prídete o rok povedať. Ale presne o rok, nezabudnite, vtedy vás zasa u seba privítam. Tak ahoj.